nízkym preletom a akceleráciou. Skutočne, vážení návštevníci, teraz ste mohli doslova aj cítiť silu dvojice pohonných jednotiek RD-33. Ktoré umožňuje lietadlu MiG-29 predvádzať prvky vo vertikálnej rovine skutočne unikátne. A práve kombinácia vynikajúcej aerodynamiky a silných pohonných jednotiek tvoria z lietadla MiG-29 veľmi nebezpečného protivníka pri vedení vzdušného boja. A práve na vedenie tohto vzdušného boja je lietadlo MiG-29 vyzbrojené aj 30 mm rýchlopálnym palubným kanónom GS-301 a širokou škálou riadenej munície. A toto už bol záverečný prelet s pozdravom displej pilota kapitána Mariana Bukovského z bojovej letky zmiešaného leteckého krídla Sliač.